Máme za sebou posledné kolo našej futbalovej ligy. Ostáva odohrať už iba baráž, ktorá rozhodne o tom, či sa tam udržia futbalisti Michaloviec, alebo či sa stane veľké prekvapenie a dostane sa tam Petržalka. Plné emócií boli ale aj trávniky a štadióny v ostatných kútoch Európy. Spolu s Braňom a Radom sa na to všetko pozrieme. Budeme sa snažiť, ahoj. Budeme sa snažiť, Marečku. Pekný deň, pekný pondelok všetkým prajem. Asi sa zhodneme na tom, že tento víkend bol plný emócií, a to teda nielen u nás, kde sa rozhodovalo o tých pohárových miestenkách, ako som už hovoril o tom, kto si zahrá baráž, dokonca v druhej lige veľké emócie, a takisto v Európe. Tam boli zápasy, ktoré pútali veľkú pozornosť divákov, takže skúsme začať na Slovensku a skúsme možno začať práve tými pohárovými miestenkami, kde mala veľmi dobrú pozíciu Žilina, nad Dunajskou Stredou dokonca vyhrávala a napokon to dopadlo pre ňu veľmi zle. Takto, ty si síce ako ten, ktorý mal dávať otázky, ale spýtam sa vás obi dvoch. Preboha. Všetko, ako si to menovalo, tak poradie, ako si menoval súboje o pohárovú Európu, súboje o to, kto pôjde z dvojice Košice Michalovce do baráže, teda z prvej ligy, a kto pôjde z dvojice Prešov Petržalka do baráže z druhej ligy. Čo ste si mysleli, ako to dopadne v týchto troch prípadoch? Vyšli vám vaše osobné tipy, alebo je to celé naruby, ako sa to nakoniec odohralo? Poviem prvý, že za mňa Žilina vyšla. Samozrejme, Petržalka bolo pre mňa obrovské prekvapenie. Ja som si myslel, že naši zdolajú včera Lotyšov hokej. Ty si zase nejaký domotaný, ty. A zase ti nevyšlo. Ako by si povedal ty, nesúhlasím. Nesúhlasím s tebou, Rado, lebo toto je futbalový podcast. Nie, akože žiadne predpovede mi nevyšli, čo som ty som chcel naznačiť. Všetko úplne na hlavu, lebo naozaj, keď sme sa o tom aj bavili v týždni, však debatovali sme o tom a v podstate som sa z toho pohľadu, že ešte stále je o čo hrať, tešil na to posledné kolo ligy, tak som si tak nejako hovoril, tak dobre, tak Prešov, hádam, nezopakuje v druhej lige to, čo sa mu stalo treba z minulý rok, keď celý čas tú prvú ligu, druhú ligu viedol, bol prvý, potom o to prvé miesto na úkor Košic prišiel, nakoniec teda cez baráž sa tam nedostal, teraz bol vlastne za Komárnom celý čas druhý, no a nakoniec od druhú priečku prišiel v poslednom kole, to nenapadlo mi to ani vo sne, že by to pustil. To, že Petržalka svoj zápas so Žilinou v poslednom kole zvládne s Bečkom Žiliny, to som si myslel, lenže som teda predpokladal, že je to bude aj tak na nič platné, lebo Prešov zvládne svoj v Humenom. No nestalo sa. Potom naopak, bavili sme sa to o tom minulý týždeň, že do toho zápasu kto z koho, do toho východniarského derby, teda Košic so Zemplínčanmi, že teda Michalovce sú v laufe, Straka ich pobláznil, bodujú, dávajú góly, naopak Košice, tri zápasy prehraté, zlá atmosféra, odvolaný aj tréner, napokon teda ešte v ten pondelok, Jan Kozák mladší, Gergej Geri dostal poverenie ako manažer mládeže Košického klubu. No a vidíš, všetky tie premenné, ktoré sme do toho vložili, sa nakoniec úplne otočili naopak, že Košice to zvládli a do tej baráže pôjdu Michalovce, ktoré mali byť vlastne pred tým zápasom vo výhode. No a samozrejme aj teda tá súťaž o poharovú Európu medzi tromi celkami Dunajská, Žilina, Trnava, kde naozaj vyzerala byť taká, povedzme to, nechcem to povedať zle, ale taká najsmutnejšia v danej chvíli pred tým posledným kolom Trnava, nie? Tá vyplatila Podbrezovú 5-0, len tak švihlo, no a nakoniec Žilina stratila doma vedenie s Dunajskou Stredou, čiže oči prepáč ostali pod Dubňom a do tej konferenčnej ligy teda pôjdu Trnavčania a Dunajsko Stredčania. Čiže celé to sa tak nejak vyvrbilo. A v tom je ten futbol a ten šport perfektný, že tie, niektoré tie predpoklady niekedy sa otočia úplne na ruby. Ja poviem nejaké iba fakty, ako si naznačil, Žilina doma viedla nad Dunajskou doma v Trenčine. Áno, pod Čakovým hradom, hej. Ale áno, je to z logických dôvodov, toto nie je ten prípad, lebo vymieňajú teda trávnik povrch, ale máme tri týmy v druhej lige, ktoré môžu ísť, Komárno ide. Potom tam bol Prešov, Petržalka, ani jeden nemá štadión. Ja už sa nechcem opakovať, ale je mi z toho smutno. Ale ak som čakal, kto z nich sa dostane, tak jednoznačne som si nemyslel, že Prešov to pustí. S tými práve aj tými všetkými skúsenosťami, ktoré má aj tými negatívnymi, lebo práve na každej chybe sa ty máš poučiť. Mal by si sa. No, pre trénera Petruša toto teda nebola dobrá sezóna celkovo. Akože aj osobne z jeho strany.
Ale teda pevne verím, že takisto si nájde tie svoje chyby a poučí sa. To, čo sa stalo v Košiciach pred týždňom, sme to naznačili, nakoniec sa to potvrdilo, že bol odvolaný tréner Jan Kozák mladší. Nevieme povedať, čo by sa stalo cez ten týždeň, či by to s ním zvládli, nezvládli. V každom prípade sa to ukázalo ako veľmi dobrý impuls. Košičania naozaj v tom zápase, poviem, lepšie do ňoho vstúpili. Nechcem povedať, že boli lepší, to by nebola pravda, lebo druhý polčas sa zase hralo na viac na ich bránu a minimálne Arval tam mal dve, tri tutovky, čiže Michalovce boli kúsok od... Tréner Straka bol na infarkt. Bol na infarkt, bol kúsok od toho, aby to zamotali, aby nakoniec postupili. Bolo to o tom momente, ale preto je ten futbal pekný. No. Ja som si tu vypísal nejaké čísla. Percentuálne držanie lopty 63 v prospech Michaloviec. Streli na bránu, respektíve streli všeobecne 17-7 v prospech Michaloviec. Ale pozor, na bránu 3-1 prospech Košíc a tým pádom percentuálna presnosť streľby Košice 71,5 a Michalovce len 5,9. Na to, že to s číslami nevieš, si to celkom vyhral. Kontrolovať to nebudeme, samozrejme veríme ti, takže pohodička. Ale bolo to aj o tom, že jednoduché tie Michalovce mali územnú prevahu, ale chýbala tam tá efektivita a po zápase presne tréner Straka povedal, že nevyhralo lepšie mužstvo a samozrejme vyjadroval sa aj tréner Gergely Gery, ktorý to pripísal emóciám, že my sme tento zápas vyhrali vďaka emóciám. Čo sa mi páčilo na Michalovčanoch, absolútne neskladali zbrane a už žili tým barážovým zápasom alebo dvojzápasom s Petržalkou a teda máme sa na čo tešiť. A znova, ak mám predikovať, tak ja si myslím, že Strakové skúsenosti a ten lav, v ktorom tie Michalovce boli, že budú pre Petržalku neriešiteľným problémom. A ak by zrovna aj Motika vystrelila a Petržalka by ten dvojzápas zvládla, tak potom by nastali tie otázky, čo ďalej. No to je jasné, že čo ďalej. Bolo by perfektné, poviem to rovno. Lebo ja som Petržalčan. Žijem v Petržalke 47 rokov a bolo by perfektné, ak by mala Petržalka, štadión v Petržalke, ako kedysi, za Starým mostom. Na tom mieste už asi nie, ale na nejakom inom mieste. Ja poviem len tak z brucha, vymyslím si, 6000, 8000 stačil by určite. Pekný nejaký štadión a hrala by prvú ligu. Petržalčania by určite na futbal chodili. Žije tam veľmi veľa ľudí na to, ktorí majú radi šport, futbal, chodili by a aj to, vrátili by sa konečne tie časy, ktoré by asi tak mali byť, viď Praha, viď Viedeň, viď Budapešť, aby malo hlavné mesto v lige aspoň dva celky, derby a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ale v danej situácii naozaj, no, Petržalka, povedzme, ako si povedal, predstavme si, zvládne dvojzápas s Michalovcami, čo bude aj pre mňa, ak by to zvládla, prekvapenie. Už len logicky kvôli tomu, že Michalovce boli prvoligové, Petržalka druholigová. A teraz čo? Budú to hrať na teľnom poli, dohodnú sa s majiteľmi Slovana na nejakom prenajme, sume, za koľko, čo, kedy, ako kde, alebo akým spôsobom to budú riešiť, lebo áno, keby to zvládli, príde veľká radosť najprv, eufória, aha, ukázali sme sa, po rokoch sa Petržalka vracia, tu sme, lenže nemáme štadión, čiže čo s tým? Spomínal si aj druhého postupujúceho vlastne Komárno, ktoré by malo od septembra ho mať, pokiaľ teda sú tie informácie správne. Ale plocha, akože čo sa týka tribúny, ja mám informácie, to tam ešte nie je ani v takom stave. Čiže bude to také zvláštne, no, zase na tú prvú ligu sa trápiť, ale... Sa to opakuje, to je to najhoršie, vieš, ak si spomínal minule Liptovský Mikuláš, tak to bolo. Stále sa to točíme dokola, že... Sereď. Vieš, že postupia nám manšafty do ligy, a nemajú štadión. Ja som to povedal, proste naozaj, ak nemáš podmienky na prvú ligu, tak by si nemal postúpiť. No. Ako, žiaľ, je to možno, že tvrdé nariadenie, ale z môjho pohľadu by to veľa vecí urýchlilo. Proste by tie týmy museli s tým nejak počítať dopredu a ako viem, že zase sa budú na mňa ľudia hnevať, že to takto poviem, ale ja si nemôžem pomôcť. No a čo sa týka mojich nejakých predikcií, čo sa týka Michalovec a Petržalky, tiež súhlasím s Bráňom, bolo by pre mňa veľkým prekvapením, keby to Petržalka zvládla už len preto, že tie zápasy Michaloviec, vlastne celú sezónu hráš proti tým najlepším na Slovensku. Si lepšie preverený, máš lepšie, nehovoria o tých skúsených hráčoch, ktorí tam sú. Ďalším faktorom samozrejme tréner Straka, ktorý toto už mal aj s Trenčinom obdobne, že podarilo sa mu zachrániť ten tým. Na druhú stranu Petržalka nemá čo stratiť, no, môže prekvapiť, bude to zaujímavé. A teraz mi napadla taká otázka, keď sa spýtame, ktorý z tých druholigových klubov má taký štadión, že by bol vyhovujúci pre prvú ligu?
Nemám to až tak nasledované. Čo mám ale nasledované? Pôjdeme v lete na bicykli po štadiónu. Je, posledné kolo sa nebojovalo len o tie pohárové miestenky a teda o tú baráž, ale veľmi zaujímavé bolo sledovať aj tých top strelcov našej ligy a tam bolo skutočne zaujímavé. Trusa, 3 góly. Kupusovič, ktorý sa vyťahol na 10 gólov, dal 2 góly. Strelec, Barsegian, Rimarenko, Polievka a takisto Tolič, ktorý má v podstate 9 gólov, že všetci tí strelci, ktorí nejakým spôsobom sa pohybujú na tých vrchných priečkách, tak v poslednom kole sa zviditeľnili, predovšetkým Trusa, ktorému teda hetrik proti Slovanu zjavne nestačil a teda vymyslel ďalší trojgólový zápas. No, Trusa mal finish výborný, keď to zoberieš, že iba v tých dvoch zápasoch dal vlastne 6 gólov, čiže vlastne viac ako polovičku svojich gólov. Len ako super, no, dali góly, bolo zaujímavé sledovať, jak im naskakujú, že kto teda bude kráľom strelcov, nakoniec sú dvaja, Barsegian a Polievka, ale povedzme si rovno, je 13 gólov číslo, ktoré pre kráľa strelcov po ligovom ročníku, s tým sa ako treba chváliť? Chváliť sa netreba, tuto by som len vyzdvihol Čavriča, ktorý má 9. To znamená, že za pol sezóny, kde aj niekoľko zápasov musel pauzovať z rôznych dôvodov, nazberal 9 za podstatne nižší počet zápasov ako práve títo hráči, o ktorých sa bavíme. Včera sme sa bavili o tom spolu, keď sme pozerali ako vrcholy Bundesliga a tak ďalej a tak ďalej. Ja som sa vravili, že druhý najlepší strelec Bundesligy má 28 gólov, čo by mu za normálnych okolností teda na kráľa strelcov Bundesligy 28 asi stačilo, určite stačilo. No lenže samozrejme, že dokvitol nám do Bundesligy Harry Kane a ten ich nasúkal 36. Tak. U nás tí strelci na to často doplácajú práve, že po jesení sú na špici a následne ich niekde predajú alebo ich posunú, skúšajú šťastie na hosťovanie. Čiže viackrát sa toto stalo a to bol aj teraz napríklad teda prípad Čavriča. No ale tých ostatných nie. Ale tých ostatných nie a spomínalo sa, no, tam sa iba špekuluje, že keby ten Polievka nechýbal, mal by tých golov o niečo viacej. Keby ten Barsegia nehrával tú Európsku ligu a teda Európsku ligu, hej. Jasne, že boli rotácie. Že boli nejaké šetrenia teda tým pádom aj a ďalej, ale súhlasím absolútne s tebou. Na môj vkus 13 gólov. Tiež by som si asi nerobil nejakú plaketu. Najlepší strelec sezóny. Neviem, ja teda si nespomínam. Určite možno také ročníky boli, ale že by bol král strelcov s 13 gólmi, neviem. No priznám sa, je to málo v každom prípade. Čoho nebolo málo, to boli emócie aj v zahraničí a spoločne sme sledovali vyvrcholenie niekoľkých súťaží. V Bundeslige sme už vedeli, samozrejme, že ten Leverkusen titul má vo vrecku už 5 kôl dokonca, ale tam boli iné príbehy. Marco Reus sa lúčil s Dortmundom po 12 rokoch a to mi teda vyslovene behali zimomriavky po chrbte, lebo bolo to niečo úžasné. Ho vítali na tom štadióne. Úžasná choreografia. Potom prihral na prvý gól Dortmundu. Ďalší dal z parádneho priamého kopu. Všetkým divákom platil pivo. Keď odchádzal z ihriska, mali sme ísť, no. Keď odchádzal z ihriska, mal vytvorený špalier. To znamená, že to bola jedna z tých veľkých emócií. No, obidva tie príbehy sú perfektné. Leverkusen to zvládol bez prehry Bundesligu. Historický počin, áno. 6 remíz iba, 6-krát stratili body, ale za remízy. Posledné kolo pred plným štadiónom, víťazstvo, oslavy s majstrovským tanierom v Bundeslige. Tréner Alonso aj brankár Hradecký vliezli medzi tvrdé jadro fanúšikov a spolu s nimi aj s trofeou tam stvárali šakovaké kúsky, čiže parádna atmosféra, to je jeden príbeh. Koľko? 2 týždne dozadu tam bol Jamie Carragher. Nie? V Lige majstrov. Medzi fanúšikmi Dortmundu. Fúkol 8 pív. Áno, áno. A potom robil pozápasový rozhovor. Veľmi vtipný. Čiže dá ano, sa tam chodiť. Dá sa tam. Je tam asi dobre. Je tam dobrá atmosféra. Čiže Leverkusen, áno, klobúk dole. A teraz, keď to vyšperkujú tento týždeň, tak to bude nádherné čosi, lebo už v stredu hrajú finále Európskej ligy v Dubline s Atalantou Bergamo a v sobotu na Olympijskom štadióne v Berlíne hrajú finále nemeckého pohára proti druhom bundesligovému Kaiserslauternu. Čiže ak to zvládnu, budú mať 3 trofeje, sezónu bez prehry a rekord v neporaziteľnosti natiahnu na 53 zápasov. Takže parádny príbeh. No a Marco Reus, tak to netreba ani. To bolo niečo fantastické. Takto sa rozlúčiť, tak už ostav mu, keby dal teda ten zlatý klinec, že to zabuchne tým víťazstvom ešte nad Real Madrid vo finále Ligy majstrov vo Wembley. Ale už aj toto, čo sa udialo teraz. 80 000 divákov, krásny gól,
lietal nad hlavami spoluhráčov, krásne choreo z jeho dresom na tribúne, ako no rozlúčka famózna. Ty si rýchlo odišiel z tej našej ligy. Ja sa ešte vrátim, my sme mali aj tam pekné príbehy, napríklad, no pekné, no mali sme príbehy, tak to by som to skôr nazval, a to bol napríklad jeden z monológov trénera Gašparika po stretnutí Trnava Podbrezova, kde Trnava teda si povedal, sfúkla Podbrezovo. Ja som teda, priznám sa, očakával, že to Trnava zvládne. Bol to môj tip, že to až takto zvládne, to som teda zase netipoval. Ale musím súhlasiť a podpísať sa po všetko, čo tréner Gašparik na tej tlačovke povedal smerom k hejterom a vlastne k ľuďom, že my tu rozprávame o pekných príbehoch v zahraničí, ako sa lúčili s Rojsom, ako čo prežili Leverkusene. Môžeme sa pristaviť pri trénerovi Klopovi v Liverpoole, samozrejme. No my tu skončíme ligu krásnym víťazstvom, v tomto prípade Spartaka Trnava 5-0. Podľa mňa úspešnú sezónu, dobre, nevyšiel im jeden zápas vo finále slovenského pohára. A hrajú Európu, podľa mňa s tými možnosťami, ktoré majú, urobili jednu fantastickú, ďalšiu fantastickú sezónu. Je to jeden z tímov, na ktorý sa dá pozerať, aj keď áno, mávajú to niekedy, ale aspoň bojujú. Nie je tam možno, že toľko tých technických finesov, aj keď Ofori a Zango samozrejme sú takí hráči. Ale je to viac o bojovnosti. Ale my si to ideme, sami si to ideme hejtovať a sami si to ideme znevažovať. Tak ako nerozumiem týmto postojom tých fanúšikov, namiesto toho, aby sa potešili vlastne z každého jedného toho zápasu. Ja súhlasím s tým, že si zaslúžia kritiku vždy vtedy a som prvý, ktorý na to aj my tu poukazujeme, ak vidieť, že tí hráči sa proste menej snažili, ak tam chýba nejaké srdce v tom zápase, tak poďme akože áno, vtedy poďme kritizovať aj tým, ale za každú cenu hľadať nejaké chyby ako bol som prekvapený, ale opakujem, súhlasím so všetkým, čo tréner Gašparík povedal, a mali by sme sa aj v tomto my niekam ďalej posunúť a nejakým spôsobom viac, lepšie podporovať, pomáhať tým svojim tímom, tým svojim klubom, aby sme to proste sa niekam posunuli, aby sme sa priblížili aspoň. Rozprávame tu nejakej Sparte, Slávy, Ferencvároši, Šturmegrádza a neviem o kom všetkom, ale sami ako fanúšikovia toho robíme pre ten klub málo veľakrát. Fanúšikov... Alebo skôr, keď už tak ešte kryty hľadáme tie negatíva. Fanúšikovia prišli na tehelné pole, teda osláviť tú šiestu trofej po sebe. A možno ešte väčšiu radosť, jak z toho odovzdávania trofeje mali z tých správ, ktoré prišli deň predtým, kde Slovan teda oznámil, že teda väčšina z tých opôr ostane v klube. Minimálne teda vieme, že strelec, čo sme sa bavili, že minulý týždeň sa vracia ako už na prestup. Na Toliča si uplatnili opciu, Kucka predlžil, Vladovajs mladší predlžil a Barsegian. Čiže títo piati vieme, že budú hrať Slovan naisto na budúci rok. Naopak odchádza brankár Borian, myslím, že Krížan a Rysvan. Tam to skončilo, to bola fakt iba taká malá epizódka z jeho strany Slovane. Ale možno toto fanúšikov potešilo ešte viac, že nejaký základ je tu. Uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať, čo bude so skúsenými Gruzincami Kaši a Kankava a či teda to okysličenie tej krvi Belasej príde nejakými mladšími hráčmi. No a otvorený ostáva ešte Zmrhal stále. Zmrhal ostáva otvorený, myslím, že Paušek ostáva, toho som zabudol. Čiže tí diváci, bolo ich tam 10 000. Okrem tej oslavy samotného titulu a teda preberania trofeja, šampanského a tak ďalej, videli aj 6 pekných gólov, lebo aj ten ružomberský bol veľmi pekný. Slovan nakoniec vyhral 5-1. Takže tam tí diváci prišli, užili si to, aj keď asi by aj samotní slovanisti boli ešte šťastnejší, keby tam nebolo 10, ale 20 000 na tom tehelnom poli. Uvidíme možno o rok, no som strašne zvedavý, ako sa ešte ten káder Belasich ako nášho majstra, ktorému sa samozrejme celkom logicky stále dávajú najväčšie šance v tej poharovej Európe z našich klubov, ako sa ešte vyformuje a akým spôsobom, s akým kádrom a s akým mužstvom pôjde Slovan do boja a teda či ho do toho boja bude viesť tréner Vladovajs. Možno, že by to chcelo to okysličenie, ale aj smerom, lebo sa tu hovorí a porovnáva sa tu tiež s Čechmi, že keď si Sparta alebo Slávia alebo aj Plzeň zoberie hráča z nejakého konkurenčného tímu, tak vlastne, že u nás sa to nedeje. Áno, nedeje sa to, ale oni im aj dajú nejakú, aspoň buď mladú, adekvátnu, aspoň približujúcu sa náhradu, aby vlastne mohli, aby neoslabil sa ten tým až tak a počítajú s tým samozrejme. Teraz je to napríklad krásny príklad aj vidieť na Rigovi v Ostrave. Mm-hmm. Bývalý hráč Slávie.
A proste išiel tam, Slavia má na ňo, pokiaľ viem, stále ako nejakú opciu, že keby ho chceli vykúpiť. Ale vlastne, vieš, neoslabí sa ani jeden tým, ani druhý tým. Dá sa tá šanca tomu mladému ďalšiemu chalanovi, že nejakým takýmto spôsobom by aj u nás mohli začať tie týmy spolupracovať, dohadovať sa. Že, vieš, my ti zoberieme kaprálika, ale vieš, no, musíš aj nejakú adekvátnu, nielen finančnú, alebo polievku, ale musíš aj nejakú hráčku asi adekvátnu náhradu ponúkať. A musia sa títo u nás športoví riaditeľi a manažeri začať aj o tomto baviť. A podľa mňa by to prospelo celkovo, by to prospelo jednému týmu, by to prospelo druhému týmu a hlavne by to prospelo tomu hráčovi. No nehovoriac o tom, že v podstate Slovan tie cesty sú, a ich treba hľadať. Dokonca ako získal titul, tak jeho výkonnosť išla rapidne dolu. A pokiaľ by bol tlačený Dunajskou Stredou, Trnavou, Žilinou, Ružomberkom alebo aj Podbrezovou, tak asi by si toto dovoliť nemohol a tie zápasy by mali náboj takisto, ako tomu bolo v lani, keď s Dunajskou Stredou do posledného kola o ten titul bojovali. A vidíme to aj treba v iných súťažiach, kde sa bojuje do poslednej minúty, do posledného kola, že ten náboj je úplne iný. Musím povedať, že toto posledné kolo vyzeralo tak, ako by sme si to my tiež, novinári, radi predstavovali, ale aj ako fanúšik, ako divák. Či si mal ten zápas Žilina Dunajská Streda s nábojom, 5 gólov, krásne veci, krásne akcie. Či si mal zápas Košice Michalovce, ktorý vôbec nebol jednoduchý. To nebolo len tak. To jasne, tam išlo to, o život. Bolo to kto z koho? Ale bolo sa na čo pozerať. Proste oni presne takto má vyzerať. Skončí zápas a tí hráči padnú mŕtvi na zem. Proste úplne vyšťavení. A to si tam videl. Videl si krásne veci, Bráňo spomínal. Slován Ružomberok. A aj ten Ružomberok tam mal na 2-2, mal tyčku. Áno. Akože hrali do poslednej chvíle. A môžeme sa baviť tomto, aj v tých ďalších zápasoch padlo po 4 góly. Čiže aj takto, po zápase Trnava Podbrezova takisto. Obidva týmy na zemi. Že takto by som si to predstavoval, len to musia pochopiť aj v tých kluboch a tí samotní hráči, že to nastavenie je tam dôležité a potom tí diváci si myslím, aj v takýchto situáciách nebudú na ten klub nadávať, ale naopak budú ho podporovať a budú to chápať. Aj diváci prišli, aj do Košic prišli, aj do Trnavy prišli tento raz, aj keď teda za pomoci detí a škôl, ale hovorím, úplne inak sa hrá, inak to vyzerá. Uh-huh. Po lige nás už oslovujú pomaly reprezentačné povinnosti a udalosti. 17. júna hráme prvý zápas na Eure proti Belgicku. Dovtedy čaká ale ešte náš národný tím dlhá cesta. Prvým krokom bude spoločný kemp, ktorý sa začína už počas budúceho víkendu. A raritou je, že tam bude chýbať hlavný tréner. Začína sa už vo štvrtok. Dokonca už vo štvrtok. Začína sa už vo štvrtok. Je to kemp v Šamoríne. No a prišlo k tomu, čo sme sa bavili už predtým, keď to dvojvládie Calconu sa uzákonilo. V Neapole je to náš tréner reprezentácie, ale na prvom kempe v Šamoríne nebude teda prítomný on ako hlavný tréner. Na tom kempe bude, myslím, 20 hráčov zo širšieho kádra reprezentačného a takí, čo teda už ním skončili klubové povinnosti a plus mladíci, ktorí sú reálne vo výhľade pre budúcnosť. No ale nebude ich tam mať pod palcom tréner Francesco Calcona, ale bude to robiť Marek Hamšík. Ako naša ikona reprezentačná, bývalý kapitán, on bude viesť ten tréningový kemp. Nepochybujem o tom, že Marek Hamšík si zažil vo svojom futbalovom živote tak veľa, že tých skúseností má z hociakých kempov, zrazov a tak ďalej neúrekom. Ale hlavný tréner tam 3 týždne pred štartom Eura nebude. A to si myslím, že není úplne košer. Že mne až vyfúčala stolička vedľa teba. Som tak začal klesať. Neschovávaj sa. Som sa zlakol, že aj mňa, že tam spomenieš nejako, že som urobil niekde chybu. Keby to nebolo také vážne, tak by som povedal, že je to smiešne. To, čo si hovoril. Predstavme si taký titulok, alebo takú situáciu. Reprezentačný tréner Maďarska, Rossi, pripravuje kemp a svoj tím na majstrovstvo Európy. A je to bez hlavného trénera. Predstav si, že by si to niekde čítal a videl. Tak by si normálne ťukal na čelo, že či im tam úplne akože nešibe. Spomenul tak si iba, Rossi, iba toľko ja poviem ten, k tomu. Ak sa nemýlim, bol vôbec prvý, ktorý zverejnil nomináciu na euro. Hej, ale hovorím, vráťme sa k tomu, že je to normálne, je to nemysliteľné, je to neuveriteľné. Keby to nebolo také vážne, tak by som si myslel, že to je iba vtip zo strany Slovenského futbalového zväzu, lebo
Ako, samozrejme, že všetko bude, všetci budú všetko robiť preto, oni sa budú chcieť ukázať, tí chalani, Marek Hamšík, aj celý ten ansábl, tí tréneri tam proste, realizačný tým, budú pracovať, budú si všetko hodnotiť, zapisovať, budú robiť diagnostiky a neviem čo. Ale ten hlavný tam chýba. Ten, ktorý bude mať to hlavné slovo, ten, ktorý to má mať všetko pod palcom, ten tam chýba. Neviem, či oni o tom vedia, ale on tam chýba. To je nonsense. Áno, vedia. A keď už sme teda pri tom trénerovi Francescovi Calzonovi, tak to, čo som si ani naozaj nemyslel, že by sa mohlo stať v tom Neapole, že až takto, tak myslím, že 7. zápas po sebe v lige nevyhrali. A naozaj, no ten Neapol, hovorím, to je ako fakt, že veľký, veľký protiklad, ako končili minulú sezónu, ako majstri, absolútne suverénni majstri, hrajúci v takej pohode, že celý svet dával klobúk dole a teraz skončia sezónu v sérii a v stave teda ten Neapol, že budú mať čo robiť, aby to zase dali dokopy. Tak verme, že doslova, si tam vybral pohodoch, všetku smolu. Pohodoch, prichádza bolenie brucha, tuto platí do bodky a skutočne vystriedali sa traja tréneri a teda ani jeden z nich tam vodu nejakú nenamútil a Neapol bude musieť asi stavať na nových základoch, odídu niektorí hráči. Uvidíme, ako to dopadne s trénermi, však padali tam už mená, dokonca veľmi atraktívne mená. Či to je doriešené, nevieme. Ja teda len verím, že teda, ak tam teda všetko bude pokračovať, že Stano Lobotka tam predložil zmluvu, verím, že teda Neapol sa znovu naštartujú a že Stano bude stále tým stabilným členom jeho základnej zostavy a tým hnacím motorom aj ďalej pod hociakým iným trénerom, ktorý tam teda podľa všetkého bude pokračovať od novej sezóny. Tak tú pozíciu tam takú má, takže to by malo platiť. Iba, že by v rámci Eura prišlo k nejakému fantastickému prestupu, ktorý by sme mu takisto prijali a budeme sa potom v tom prípade iba tešiť. No. Vráťme sa k emóciám ešte v Európe. Sledovali sme veľmi pozorne aj vyvrcholenie anglickej ligy. Manchester City si teda podľa očakávania nenechal ujsť tú príležitosť. No minimálne pri tých góloch pekných, ktoré tam padali, to čo vymyslel Foden už v 78. sekunde, tak ja som mal emóciu, lebo to bola šupa, teda, to bola emócia, ako sa patrí, a Kudus potom nožničkami to zdramatizoval. Sledovali sme súbežne aj zápas Arsenalu s Evertonom, tam emócie čiastočne boli, lebo Arsenal dlho držal len nerozhodný výsledok, dokonca prehrával, ale na konci teda strhli víťazstvo na svoju stranu. Ale je sila, že ten Manchester City teda má to vo svojich rukách, vie, že keď vyhrá, tak má titul a vletí do toho zápasu a dva góly Foden a 2-0. Samozrejme, tie kudusové nožničky to potom trošku zdramatizovali, ale si zober, že fakt, že to je tak silný manšaft, či už teda futbalovo samotným výkonom na ihrisku, alebo aj mentálne, že proste vleteli do toho a jednoducho, žiadna šanca Arsenalu, že by ste mohli dúfať, že my to tu nejak pokazíme. Nie, nie. Majú, jednoznačne majú asi najlepšieho trénera, minimálne určite jedného z najlepších trénerov, to nikto nespochybňuje. Majú fantastický káder, široký káder. To sa potvrdzuje, proste raz ťahal, už sme to tu sa rozprávali, De Bruyne raz ťahal, potom sa zranil, Holland dal góly, keď bolo treba. Bernardo Silva prebudil sa, Foden, predtým to bol Rodri, tá obrana pracuje fantasticky. Ale stále je tam ten tieň, 115. Nedá si povedať. Nie. 115 obvinení z finančnej fair play. A ani šéf ligy, Premier League, nešiel na zápas Manchester City. Išiel do Londýna na Arsenal. Aj to o niečom svedčí. Proste sa to vyšetruje. Trošku mi to pripomína nejakú takú krajinu jednu, že kde sa dlho všetko vyšetruje, až sa to všetko stráti niekde. Do stratená to všetko prejde, dúfam, že to tak nebude. To je účesť do stratená, to si pomýlil. Takže, ale bolo by ma to, hovorím, nesmierne ma to mrzelo, lebo ja súhlasím a potvrdzujem, ani sa opäť podpíšem, majú najlepšieho trénera, najlepších hráčov. Ale ten tieň, to, ako sa k tomu dopracovali, ako to celé, tento kolos vznikal a vznikol a ako funguje, 1,3 miliardy. Zainvestovaných, ako tam tá injekcia finančná, to iba vieš, to sú iba práve tie veci, ktoré sú zverejnené. V každom prípade zaujímavé na poslednom kole bolo aj to, že som niekde čítal štatistiku, že až 63% divákov Sky Sportu, ktorý vysiela najvyššiu anglickú súťaž
na ostrovoch, alebo teda v Anglicku, 63% sledovalo zápas Liverpoolu, a teda nie týmy, ktoré bojovali o ten titul, Manchester City a Arsenal, ale každý bol zvedavý na toho Jurgena Kloppa, na jeho rozlúčku, a teda tá rozlúčka stála za to. A áno, tam som mal emócie, opäť ja som emotívny, a zvlášť keď teda ide o kvalitného futbalového činovníka, takým Jurgen Klopp rozhodne je. A čo sa stalo s Liverpoolom pod jeho rukami, tak to si myslím, že to je krásny príbeh. Ja som strašne zvedavý, čo sa potom bude diať ďalej pod Arne Slotom, ale si zaregistroval, ako spieval Arne Slot, Jurgen Klopp spieval jeho meno a taký pokrik, akože sila. Aby ho už vlastne nahradili, no. Aby sa už fanúšikovia na toto pripravili. Dúfajme, že si už niečo pripravujú aj na David Hansko. Nejaký popevok. A tak on sa nachystal gólom. A bolo by to úplne pre nás úplne fantastické a originálne. Tiež teraz sa očakáva, že nahradí takúto legendu, ale tiež keď tam Jurgen Klopp prichádzal z Dortmundu, tak sa iba tušilo, že je to dobrý tréner, ale nevedelo sa, či tie kvality na tú anglickú ligu, ktorá je jednoznačne najťažšia, či tie kvality na to má. Hej. Potvrdil. A prvý rok nebol dobrý, nebol ideálny. A napríklad ani vlaňajšia sezóna nebola ideálna. Hej? No. Čiže áno, máš aj takéto momenty, ale v klube ho podržali, lebo sa proste rozhodli, že a videli, že to smeruje správnym teda smerom, že to ide, a urobili dobre. A ja si myslím, že toto isté teraz čaká Liverpool aj pod Arne Slotom. Ale myslel som si to, že to čaká aj Manchester United pod Ten Hagom. No, to je pravda. On prichádzal z Ajaxu ako uznávaný tréner, kvalitný tréner, v rovnakej pozície v podstate aj Slot teraz s Feyenoordom urobil kus roboty, tak v Liverpoole veria, že tá jeho pečať bude iná, akú zanechal Ten Hag po úspešnom účinkovaní v Ajaxe, následne v Manchester United. Tam je tiež otázne, ako sa vyvinie trénerská otázka. V lete bude zaujímavé sledovať aj tieto pohyby na trénerských pozíciách. Tam toho bude nespočetne akože veľa. Teraz sa rozvírila aj situácia hladina okolo Xaviho Hernándeza, kde naštval podľa všetkého prezidenta Laportu, a tiež odvolal. On sa rozrozprával o fair play situácii, čo sú vyslovené interné klubové záležitosti. A neviem, či až toho toľko povedal. Povedal iba to, že predtým mali dohodnuté. Predtým to proste fungovalo, že na koho si tréner Barcelony ukázal, tak toho mal. No a to je pravda. To bolo aj za čias, ešte kým on sám hrával. Ale áno, Barcelona bol jeden z tých klubov, a preto sa mi vždy páčila, že si veľa vyťahali hráčov zo svojej akadémie. Čiže zase na toto sa vyhovárať není dôvod. Oni majú fantastickú prácu s mládežou. Mňa ešte veľmi zaujal ten vyhadzov Allegriho z Juventusu, Turín. Mm-hmm. Tak ale videl si, čo predpádzal. No videl som, čo stváral, ale koľkokrát sme videli trénerov, čo stvárali oveľa horšie veci a nič sa nedialo. Ale Juventus normálne natvrdo ho vyšmaril. 3 roky čakali na titul, konečne pod Allegrim získali Coppa Italia. No a to bolo krásne, že hráči ho vyjadzovali, Allegriho po zápase nad hlavy, a 12 hodín na to, presne ako ty hovoríš, ho hodil cez palubu. Tam bolo zjavné, že chcú nového trénera, a toto im podľa mňa poslúžilo ako vynikajúca zámienka. Podľa všetkého presne tak, toto tam takto. A za druhé ešte pragmatický krok, on by už nemohol kaučovať posledné 2 kolá, pretože dostal práve dvojzápasový trest, takže tam sa k tomu postavili pragmaticky, ale údajne skôr teda súhlasím s tým, čo si prepáč, že ti skáčem do reči, ale na to kašľa, či môže viesť posledné 2 kola, alebo nemôže. Jednoducho, asi sa ho chceli zbaviť a dal červené eso do rúk. Ale tiež neviem, čo sa stalo tam, vieš, lebo že nadával vlastne rozhodcom, nadával novinárom. Tam bol stret v pokutovom území. Nie, ale to viem všetko, ale to po zápase, čo sa dialo, lebo tam mohli byť ešte aj nejaké urážky. Že vyurážal tak nejakého novinára váženého talianského. No, ale aj, vieš, tam redaktora túto sportu. Tamto chcem povedať, že dovie komu všetkému tam vynadal. A pritom na mňa Allegri vždy pôsobil takým pokojným, rozvážnym dojmom, vôbec nejako temperamentný talian. Ako teraz to bolo príliš Allegro z jeho strany. Allegro to bolo tentokrát fakt. Maximilia. Čo ma tam máš ešte? Mám tu, že mladá Boleslav Sparta 0-5, Kuchta 4 góly, Haraslin asistencia, takže potom, čo bol vylúčený, tak pomohol Sparte k titulu aj teda takýmto niečím. Slavia 3 roky čaká na titul. Je to ako pri tých ich možnostiach a pri tom fungovaní, a opäť by som sa chcel pri tom pristaviť, že vidíš, Sparta dlhé roky hľadala tú chémiu, Rosický, už to vyzeralo, že sám položí tú funkciu vlastne športového riaditeľa,
významnej postavy, ale mal všetky kompetencie, až ale našiel toho správneho muža v trénerovi Priske. Aj ten mal ťažké začiatky. A ten mal tiež ťažké začiatky, ale toto isté je vlastne v Slávii, je tam aj nový, navyše nový majiteľ. Tréner Trpišovský stále potvrdzuje, že je to absolútna totálna špička, však nie náhodou, teda ho chcú aj anglické týmy údajne. Tam sa tiež spomínal aj West Ham, ak sa nemýlim. Čiže tu keď dáš tomu trénerovi ale aj kompetencie, ale dáš mu tú dôveru, aj keď sa nedarí, tak tie výsledky sa dostavia. A ja si myslím, že ono to ešte viacej motivuje aj toho Trpišovského, aj tú Sláviu, proste dokázať tú Spartu poraziť a zosadiť ju z toho trónu. Akože tuto, keď sa nám raz podarí dostať na túto úroveň, tak už tu ani nemusíme my potom sedieť. Budeme iba chodiť a pozerať futbal. Braňo, posledné slovo teda pre teba. Ty si sa rozrečnil o Sparte. Ja mám ešte vynikajúce veci. Ty sa, prosím ťa, rozrečni o Sörlotovi. No tak je to vlastne hráč, ktorý nám dal v prípravnom zápase v Norsku gól, keď sme tam nakoniec teda remizovali 1-1. No a čo sa nám včera stalo? No, tak Real Madrid viedol za chvíľočku 2-0, potom viedol 4-1 v polčase. Ten jediný gól teda Villarrealu dal práve norský útočník Sörlot. Už sa oslavovalo, asi. Lenže po prestávke nám pánko zo severu trepol Realu čistý hat-trick za 8 minút a na všetky 3 góly mu nahral Moreno. A Sörlot je už najlepším strelom aj strelcom španielskej ligy. Myslím, že o 2 góly 24 gólov má, o 2 góly je Doubík je druhý. Pred Doubíkom. Čiže ako už len to, že keď bude mať aj 100 rokov raz ten Sörlot a bude rozprávať, že ja som dal 4 góly Realu Madrid v jednom zápase. Čiže áno, čertovský kúsok. No. Skoro ako Kuchta. No tak máme dvoch štvorgólových. Mal si ešte niečo na záver, Rado? Mal. Ukuchti, čo si. Z Holandska, ja ste to zachytili. Zachytili. Tam tú krásnu príhodu oslavy, víťazstva na fotke štvrtoligového tímu, amatérskeho klubu, na tribúne, pánko v košeli, s trofejou. No a sa ale ukázalo, že to bol hlavný rozhodca posledného zápasu, ktorý skončil 2-2 vďaka tomu, že predlžoval 15 minút. A bol tam vylúčený jeden z toho. Tri vylúčenia boli z tých hostí. No netešil by si sa. Asistentov ignoroval, ktorí signalizovali offside-y. Až brankár dal v 15. minúte nadstaveného času vyrovnávajúci gól na 2-2, vďaka ktorému vlastne tento tím získal tú trofej. Dúfam, že budú nechávať aspoň šampanské. Pán rozhodca sa vyjadril v zmysle, však som si iba zaspieval a zaoslavoval. Nič horšie sa nestalo. Ja si myslím, že ešte sa máme čo učiť a máme čo dobiehať. Hovorím, že Holandania, tam sa treba ísť pozrieť normálne vyslovene, tam im ide karta. No musím, lebo mne zase padá stolička, už to ukončí. Takže dospevu nám bude aj o týždeň, verím tomu. Dneska super, ďakujem. Ja ďakujem, prajem pekný týždeň. Pekný týždeň všetkým. Ahojte.